A máme tu ďalšieho krásavca. Nebudem prechádzať túto konverzáciu, lebo je strašne nechutná. Tu som uvažoval nad tým, že to celé zverejním a s jeho menom so všetkým a budem mať správne následky a povedal som si, že nie. Aj tento lynč mu bude stačiť a v podstate pri stretnutí zmenil svoj rodný jazyk na hebrejčinu a nevedel, čo má hovoriť. Skončil. On nás badal a to bolo vidieť, že on zažil nejakú tú smrť, už bol veľmi blízko, nevidel už ani svetlo cez nás. Nevadí, každopádne. Tento bol tak nechutný, on tej babe písal jebem ťa do ryti, prehotneš, poslal fotku čoho a jak na záchodoch v obchodnom centre a nech si zobere druhé spodné prádlo, servítky a tak ďalej, že bude to potrebovať, lebo je panna ešte a nemal problém sa s nami, teda s ňou, hej, so mnou, takým spôsobom, že a kde si do če, už ťa tu čakám a takéto. Volal nás na miesto jeho bydliska, kde bol s kamarátmi, že to bude a tak ďalej. Každopádne už osobne taký chlap nebol. A nezverejním ani jeho meno teda, ale nechám si to ešte zatiaľ pre seba, alebo strašne nechutný. Tomu ozaj nevadilo, že mám 13 a zažil ozaj klinickú smrť. Debilko. Možno rozmýšľať. Ale my nebudeme ani robiť. Čo kam ideš? Poďme tu. Ideš tu? Poď túto, neboj sa. Neboj sa, len sa opýtam. Jano, čo si mal v pláne teraz robiť to 13-ročné? Jakú 13-ročné? Však Čo si mal v pláne sa robiť? Nič? Nepísal si teraz takou 13-ročnou babou? Hej? A čo si mal v svojom pláne? Pokiaľ vy... Koľko máš rokov? Čítal som... Neboj sa, Madara. Neboj sa, normálne sa ťa pýtam. Normálne mi poodpovedaj, ja ti nebudem robiť zle nič. No? Čo si s ňou chcel robiť? Ja som čítal tie správy, ako poje... A nech si zoberie druhé nohavičky a takéto. Čo na to hovoríš, dobre? Ešte raz hlasnejšie, ja to nepočujem. Neboj sa, neboj sa. Neboj sa, koľko máš rokov? 15. Ty máš 15? Ale... Prosím ťa, na čo klameš? Sám si mi písal, že máš 20. No, tak prečo teraz klameš? A ty chápeš tomu, čo robíš? Že 13-ročná je pod zákonom a že môžu za to zavrieť. A že to je pedofília. Veľké problémy. Z toho vedomí. Ale čo ťa to vôbec napadlo, je jen také veci písať. Včera ak si je škaredo vyprával. Čo? Jak sa tvárajú, aký si veľký pán a teraz sa tu trasáš. To je na čo dobré? Ako nerozumím? Ja ti mám prepáčiť. A ty si uvedom, čo robíš, nie? My ti máme prepáčiť. Uvedomiť, čo robíš. Keby sem to dievča došlo, tak čo si má pláne jebať ju na hajzlu? To si jej písal? Áno. Keď si zoberie druhé nohavičky a servítky, keby krvácala. Toto si jej písal? Ja si ťa pýtam, písal si to? A prečo si jej to písal? Už nebudem. Veď to je málo, že nebudem. Ty si uvedom, čo robíš. Však ty máš málo Janek, alebo málo máš žien okolo seba starších. Si mi písal, že si také mladé mal. Koľko si ich mal takých mladé? Počkaj, mne si písal. Mám to otvoriť tú konverzáciu, fakt. Mám si to prečítať. Lebo ty si nepíšeš s devčaťom, ty si píšeš s ním. Aby si bol v obraze. To nikdy nebolo žiadne devča, to som bol celý čas ja. Chytáme pedofilov, jak si ty. To je dobré, čo si s tým chcel robiť. Chceš, aby sme teraz zavolali policajta a pôjdeš donútra? A ešte si mu zavoláš k sebe do Si normálny. A ešte s kamarátom. Toto si mal v pláne všetko robiť? Jak ho v***eš do ryti a takto? Ja ťa citujem, to si tam písal, že ho v***eš do ryti. Dobre, ne? A jak budeš pýtať a tak? Ja ťa citujem. No a to je všetko, čo k tomu povieš. Povedz mi, čo s tým meníš ďalej robiť? Evidentne volá, čo není s tebou v porádku. Jako? Podľa teba si v pohode? Nie ťa rozumie, hovor vlastnejšie. Trošku ti to ale dlhšie prepína, nie? Toto nie je jednodňová konverzácia. Koľko máš ešte takých chlap? Ty furt len klameš, však buď otvorený. Keď si veľký chlap tam, tak buď veľký chlap aj tu. Ne? On nemá. Dobre, stopneme to. Stopneme to po výprave.
Vieš si ty predstaviť, akú traumu by si tomu dievčaťu urobil ty v tom živote? Vieš si to predstaviť? Teraz tu kýveš hlavou, že áno, a to bolo ti to doteraz jedno. To keby sem príde to dievča, tak je to urobíš, ale teraz si dosratý. Tú traumu do konca života, že do nej vlezol nechuťak, jak si ty, keď mal 13 rokov. A ešte, že ako budeš tvrdo k***ovať a neviem čo. Vážne? Dúfam, že toto bolo fakt naposledy, čo som niečo takto okolo teba počul, videl, čítal, hocičo. Neviem.